Využívanie slnka ako cesty ku zdraviu nie je novodobý trend. Staroveké civilizácie ako Egypt, Grécko či Rím liečili svoje zdravie aj silu slnečnými lúčmi. Egypťania uctievali boha Rá ako zosobnenie svetla a sily slnka. Helioterapia, čiže liečba slnečným žiarením, má hlboké korene v histórii ľudstva. Na prelome 19. a 20. storočia sa helioterapia začala vedecky uznávať. Niels Ryberg Finsen, lekár z Dánska, bol prvým, kto preukázal liečivý účinok slnečného žiarenia pri kožných ochoreniach, ako je lupus vulgaris. V roku 1903 za svoj výskum dostal Nobelovú cenu za fyziológiu a medicínu. Finsen vytvoril prvý fototerapeutický prístroj a jeho kliniky liečili pacientov priamym slnečným žiarením. Ošetrujúce sestry boli prezývané elfky svetla. Tisíce pacientov zažilo zlepšenie zdravotného stavu vďaka sile svetla. Lupus vulgaris, v tom období často smrteľné ochorenie, reagovalo pozitívne na kontrolovanú aplikáciu slnečných lúčov. Viditeľné zlepšenie stavov pacientov presvedčilo aj skeptickú verejnosť. Finsenova práca zanechala hlbokú stopu a jeho podobizeň nájdeme aj na poštovej známke ako prejav uznania priekopníka svetelnej terapie. Ďalším bol August Rollier, ktorý pokračoval vo Finsenovom odkaze. V Lejsine vo Švajčiarsku otvoril slnečné kliniky, kde kombinoval pobyt na čerstvom vzduchu, fyzický pohyb a cielené vystavovanie sa slnku. Viac ako 80% jeho pacientov sa uzdravilo. Rollier prevádzkoval až 36 kliník s viac ako 1000 lôžkami. Jeho prístup kombinoval vedu a prirodzené liečenie. Za ich výsledkami určite môžeme hľadať provitamín D. Slnečné žiarenie, najmä UVB lúče, je jeho nenahraditeľným zdrojom. Ten vzniká v koži po vystavení slnku, a to až 80% z celkovej potreby. UVB žiarenie premieňa provitamín D v koži na viacero aktívnych fóriem, ako napríklad vitamín D3, tachysterol či lumisterol. Toto je biochemický základ helioterapie a toho, prečo je vitamín D získaný zo slnečných lúčov tak účinný. Dnes sa vitamín D3 pridáva do pečiva, mliečnych produktov či doplnkov výživy. Ale tento umelý proces nedokáže nahradiť to, čo vytvorila príroda, a preto ostáva slnko hlavným a najprirodzenejším zdrojom. Vitamín D môžeme získať aj z lososa, pečienky, vajec, morských rias, syra či z húb, ale bez slnka ostáva jeho hladina často nedostatočná. Deti a seniori sú najviac ohrození nedostatkom vitamínu D. Preto je doplňovanie formou kvapiek alebo sprejov dôležité a to platí pre väčšinu populácie aj v zimných mesiacoch. Vedci varujú, že vyhýbanie sa slnku kvôli strašeniu rakovinou pokožky môže mať ešte väčšie zdravotné následky. Rozumné opaľovanie je liekom. Slnko je zadarmo. Je najsilnejším zdrojom života a zdravia. Po tisícky rokov liečilo. Možno je čas opäť si spomenúť, čo vedeli už naši predkovia.